Moji rodičia sa často hádali a tak sa v dôsledku toho rozhodli, že sa rozvedú. Nájsť nové bývanie nie je nič ľahkého, tak sme na nejaký čas išli bývať k našej babke. Tá mala väčší starší dom na kraji dediny. Z druhej strany susedov už ani nemala a za domom mala les. Domček údajne postavali s detkom ešte keď žil. Občas sme k babke chodili na návštevy, takže sme vedeli, ako dom vyzerá. Chovajte sa tu ako doma. Jediné čo, neotvárajte pivnicu, povedala nám babka. Odkývali sme jej to a išli sme sa hrať. Chvíľu sme si so sestrou vonku hádzali z loptou a v tom sme zbadali dievča. Stálo na kraji lesa a vyzeralo hrozne smutne. Chcela som sa jej spýtať, či je v poriadku, no v ten moment zmizla. Od toho momentu som dievča videla ešte párkrát. Tú noc ma zobudil chlad na rukách. Nie bežná zima ako obyčajne, ale ako by mi po nich niečo prechádzalo. Keď som otvorila oči, stálo nado mnou dievča. Pochopila som, že mi naznačuje, že mám ísť za ňou. A tak som aj išla. Zaviedla ma až ku dverám do pivnice. Tam nemôžem ísť, babka to zakázala, povedala som jej. No z výrazu jej tváre som videla, že veľmi nalieha, aby som ich otvorila. A tak som teda vošla dnu. Keď som zišla dole, zistila som, že to nie je žiadna pivnica. Celá izba bola vytvorená ako pomník. Bola tam posteľ, hračky a fotky dievčaťa, ktoré stálo vedľa mňa. Na druhý deň som sa zdôverila mame s tým, čo som videla. Túto vydesilo a išla to okamžite prekonzultovať s babkou. Nemala si to vidieť, povedala. Bola to tvoja teta, mamina sestra. Bola o 8 rokov staršia a údajne nás opustila pri tragickej autonehode. Mama sa narodila až potom. Namiesto pivnice vytvorili izbu na jej pamiatku, aby si ju vedeli pripomínať.